Ahojte, zdravím vás pri dnešnom takom voľnom rozhovore, ktorý som sa rozhodla natočiť z takého nejakého vnútorného nutkania, impulzu, ktorý som cítila posledné dni. Pretože vnímam, že sa nachádzame naozaj v takom veľmi výnimočnom životnom období momentálne tento rok a momentálne hlavne aj v týchto dňoch. A poviem vám v krátkosti, že prečo? Pretože momentálne sú také energie a také zostavenie planét, ktoré nás vlastne nútia prehodnocovať naše doterajšie smerovanie. A podľa numerológie sme v 9-kovom roku, čo znamená, že rok ukončovania. Rok ukončovania nie len 9-ročného cyklu, ktorý sa stále opakuje, ale aj ukončovania našich starých záležitostí z našej minulosti, z celého života alebo aj z predchádzajúcich inkarnácií. A ja to teda hodne cítim tie energie a cítim to naozaj čím ďalej tým viac, že všetko to staré, čo mi už neslúži, naozaj odchádza z môjho života preč. A hodne cítim aj to, že tie vzťahy, ktoré mi už nejakým spôsobom dlhodobo nefungovali a nevyživovali ma, jednoducho odchádzajú z môjho života, odišli z môjho života a teraz momentálne fungujem úplne iným spôsobom. A aj o tom by som chcela vlastne v tomto dnešnom mojom rozprávaní povedať, že čomu sa momentálne venujem, prečo som sa k tomu zase vrátila naspäť, aký bol dôvod na tú pauzu a podobne. Pretože viem, že som urobila v poslednej dobe neskutočne veľa zmien a ľudia vlastne ani nevedia momentálne, čím sa poriadne zaoberám, takže by som to chcela uviesť do takej jasnosti. A ešte sa vrátim k tomu obdobiu, ktoré momentálne teraz prišlo, ktoré zažívame. Možno cítite aj vy u seba, že niečo je proste inak, že niečo cítite proste inak v tomto období a vlastne začalo to koncom minulého roka, keď končil ten 8-čkový karmický rok a začala tá 9-ka. Veľa ľudí mi hovorilo, že veľmi veľké transformácie sa im začali diať ku koncu minulého roka a naozaj cítili, že nedokážu už pobývať na tých miestach, kde sa predtým zdržiavali, že sa tam cítia takí stiesnení, že jednoducho cítia, že niečo prichádza do ich života a že potrebujú proste expandovať a rásť ako keby do toho sveta a ako keby vydať sa v živote nejakou úplne inou cestou. Ale musíme pochopiť jednu vec, že to sa nie vždy úplne dá, kým si neprejdeme ešte nejakými životnými lekciami a skúsenosťami. A práve o tom to je ten 9-kový rok, že nám prináša do života situácie, ktoré nemusia byť vždy veľmi príjemné a ľahké, ale sú to situácie, ktoré naozaj majú ešte doťuknúť ten proces, ešte hovorí sa, že klepnúť ten klinček po hlavičke, aby sa dotiahli tie veci proste do konca. Tak presne to sa deje tento rok, že môžeme zažívať jednoducho situácie, ktoré nás vyhadzujú z nášho starého spôsobu života. Vyhadzujú nás z prostredia, kde sme sa dlho pohybovali, z ktorého sme možno už aj vyrástli, ale stále sa tam z nejakého dôvodu proste držíme a nechceme sa odtiaľ pohnúť preč. Vyhadzuje nás to z nejakých našich zaužívaných myšlienkových vzorcov, z nášho správania zaužívaného nás to vyhadzuje. Z medziľudských vzťahov, ktoré nám už neslúžia, pretože niekedy v tom živote jednoducho vyrastieme z toho nášho starého ja, prerastieme ho a môže sa kľudne stať, že jednoducho tí ľudia, ktorí s nami kráčali určitú dobu po našej ceste alebo s nami na tej ceste tým životom, že jednoducho oni necítia možno potrebu sa jednoducho nejakým spôsobom mentálne pohnúť vpred tak radikálne ako vy. Necítia potrebu proste na sebe pracovať, je im dobre tak ako je, ale je to úplne v poriadku, pretože každý máme úplne iný osud, každý máme úplne inú cestu životom, iné skúsenosti, iné cítenie. A ide len o to, že nedá sa to síce paušalizovať, pretože naozaj to máme každý inak, ale niekedy sa môže stať, že jednoducho naozaj už tak veľmi intenzívne prerastieme to staré ja, že už nám je tesno aj v tých vzťahoch. Už nám je tam veľmi tesno a naozaj môžeme vnímať, že tie vzťahy nám už potom postupne neprinášajú tú výživu. Nevieme už tie vzťahy budovať harmonicky, vznikajú tam konflikty, neustále sú tam nejaké napäté situácie, nedorozumenia, ktoré sú neriešiteľné, neprichádza tam k nejakému harmonickému prepojeniu a porozumeniu. A
toto sú často tie dôvody, prečo vlastne potom tie vzťahy musia jednoducho opustiť náš priestor. A nie je to zlé, tí ľudia nie sú zlí kvôli tomu, len jednoducho my sme už niekde inde, oni sú niekde inde, tiež sa vyvíjajú, tiež sa transformujú, len možno ich to ťaha proste úplne na iné miesta v živote, ako to ťaha nás, do iných tém, do iných situácií. Možno aj oni potrebujú proste stretnúť nových ľudí, ktorí ich budú nejakým spôsobom obohacovať a zase smerovať v ich životnej ceste niekam inám. Takže to som chcela povedať kvôli tomu, lebo niekedy proste, keď v živote vznikajú takéto transformačné obdobia, že sa ukončujú proste vo veľkom staré záležitosti a dejú sa nepríjemné situácie a sú to niekedy aj veľmi bolestivé situácie, tak máme potrebu byť v takom napätí a proste hľadať stále tam vonku nejakých vinníkov a stále proste stále proste možno aj nejak nesprávne nazerať na tú situáciu, pretože učím sa na to pozerať takým spôsobom, že aj keď príde nejaká taká situácia, kde naozaj cítim, že už sa rozpada nejaký vzťah, alebo je tam naozaj veľké napätie a nezmestím sa napríklad do toho miesta, kde by som sa chcela ešte zdržiavať, tak už to neberiem proste z toho uhla pohľadu, že teraz sa deje niečo zlé a musím byť kvôli tomu teraz stále smutná a musím mať kvôli tomu nejaké debky a podobne. Proste naozaj si už uvedomujem, že aha, dobre, že niečo sa tu momentálne odohráva, poďme sa na to pozrieť, čo sa deje a prečo sa to momentálne deje. Tento prístup mi vlastne pomohol pochopiť a prijať to, že život je neustály vývoj. Život nás stále tlačí k tomu vývoju a nenechá nás na pokoji a nedovolí nám, aby sme dlho stagnovali a stáli na jednom mieste, pretože pokiaľ sa o to snažíme, tak potom nastanú väčšinou také situácie, ktoré, ako sa hovorí, nás nakopú do zadku takým spôsobom, že už jednoducho naozaj nemáme ako keby inú možnosť len sa pohnúť tým životom proste ďalej, úplne iným smerom a spraviť nejaké životné zmeny. A moja skúsenosť je taká, že čím viac sa držíme toho starého, čím viac lipneme na tom starom, tak o to potom bolestivejšie a ťažšie môžeme znášať tie vykopávajúce situácie v našom živote, ktoré prichádzajú kvôli tej zmene našej, pretože niekedy už naozaj v tom našom vnútri nastal tak veľký posun, ale proste naše telo ako keby ešte stále bolo uviaznuté v tom starom nejakom systéme fungovania, na ktorý sme boli zvyknutí, že naozaj sa potom musí v tej realite stať niečo zásadné, aby vlastne aj na tú hmotu to posunulo vlastne k tej našej vnútornej zmene, aby sa to spolu mohlo spojiť, aby sa to priblížilo. Takže teraz vlastne je ten 9-kový rok a podľa numerológie je to rok ukončovania starých záležitostí a završenia nejakého 9-ročného cyklu predchádzajúceho. To znamená, že završujú sa teraz všetky veci, ktoré sme riešili posledných 9 rokov veľmi intenzívne. Všetky nejaké nedoriešené, nevypovedané veci môžu prichádzať naspäť do nášho pola, aby sa to ukončilo, vyčistilo. Môžu nám do vedomia skákať situácie, na ktoré sme už aj zabudli, že sú tam a jednoducho ukazujú sa nám, že aha, pozri sa na mňa, ja som ešte stále tu a nemáme to ešte stále vyriešené, poďme sa na to pozrieť. Dejú sa teraz aj také veci, nielen u mňa, ale vlastne všeobecne, že ľudia veľmi, veľmi prehodnocujú momentálne v tomto období svoje ďalšie smerovanie v živote, pretože budúci rok budeme mať jednotkový rok, čiže začína sa nový 9-ročný cyklus podľa numerológie a budeme vlastne ako keby zažívať novú 9-ročnú etapu nášho života, takže môže sa stať, že bude nás to odrazu ťahať k úplne novým veciam. Možno budeme prekvapení, že do akých sfér života nás to zrazu vtiahne, a aké veci nás zrazu začnú baviť. Možno budeme prekvapení z našich myšlienkových pochodov. Možno budeme mať chuť proste sa stretávať s úplne inými ľuďmi, ako sme sa stretávali doteraz. A je to úplne normálne, pretože vlastne momentálne ako keby odumiera kus nášho starého ja a sme v procese prerodu k tomu nejakému novému ja, ktoré vstúpi do toho 9-ročného cyklu, do tej novej etapy života. A aj keď môže to byť bolestivé, môže to byť nepríjemné, ale zároveň je to krásne, pretože keď človek príjme ten fakt, že sa rodí na novo a dovolí si vlastne
rozbiť všetky svoje staré vzorce zmyšľania, správania, spôsobu fungovania. Čím viac vlastne to bude ako keby narúšať alebo rozbíjať, ako by som to povedala, tak o to ľahšie potom príjmete nové energie, ktoré mu prídu do života, pretože naozaj, keď na niečom tvrdo lipneme, tak potom prichádzajú veľké turbulencie a môže sa nám to zdať naozaj potom veľmi komplikované. No a teraz vlastne v týchto dňoch sú planéty tak krásne prepojené, rozostávané, že vlastne vytvárajú energie, ktoré nám prinášajú také zaujímavé otázky do našich životov. A ja som to začala veľmi intenzívne cítiť pred pár dňami a to som ešte naozaj nevedela, čo sa deje. Nemala som to nejako zracionalizované cez tú astrológiu. Ale ja som veľmi intenzívne cítila, že niečo je proste inak. Niečo sa diametrálne zmenilo a začalo sa to meniť už minulý rok, ale teraz tieto planéty to vlastne ako keby vytlačajú z tých hlbok ešte viac na povrch. A momentálne je v poli taká téma, že rušenie dogiem. Rušenie našich presvedčení a spochybňovanie všetkému, čomu sme doteraz verili, čo je krásna energia, aj keď môže byť pre niektorých ľudí veľkou výzvou. A hlavne pre ľudí, ktorí majú veľmi veľké lipnutia na svojich názoroch a majú ako keby v sebe takú tvrdosť, že nechcú sa pustiť proste svojich názorov a zaužívaných myšlienkových vzorcov, nechcú sa pustiť svojich presvedčení a majú často aj tendenciu tie svoje presvedčenia vnúcovať ostatným, niekedy je trošku na silu. A vlastne tieto energie budú podporovať to, aby sme zahadzovali ten dogmatizmus, aby sme proste dali priestor tomu novému, aby sme prijali tie nové energie do našich životov, aby sme pochopili, že život sa bude neustále vyvíjať vpred a stagnácia tu nie je povolená proste v tomto stvorení celom. A že vlastne to ani nie je údel vesmíru stagnácia. Údel vesmíru je pohyb. Proste neustály pohyb vpred, vývoj. A tieto energie vlastne môžu spôsobiť to, že ak máme na niečom nejaké silné dogmatické lipnutia, tak môže sa stať, že začneme to zrazu prehodnocovať. Že zrazu to začneme spochybňovať, že je to pravda to, čomu som doteraz verila? Je to naozaj tak, alebo som prijala názory a presvedčenie niekoho iného a nerobia mi proste vnútorne dobre. Ja to napríklad sama na sebe cítim, že ja som žila v určitom dogmatizme veľmi dlhú dobu a to aj napriek tomu, že jednou z úloh mojej duše v tomto živote je zbaviť sa všetkých dogiem a zažiť absolútnu slobodu. Duševnú slobodu, mentálnu slobodu a celkovo slobodu vo všetkých oblastiach života. A ja jednoducho som bola kedysi veľmi dogmatická a mala som pocit, že keď som objavila nejakú pravdu o niečom, tak som mala veľké tendencie tú pravdu na silu ľuďom vnúcovať. A to bola vlastne taká škola môjho života, pretože ja som to zažívala často od druhých ľudí, čiže tam bolo to vzájomné zrkadlenie. A až v momente, keď mi to začalo byť skutočne veľmi nepríjemné a začalo ma to až príliš zväzovať a cítila som sa naozaj veľmi stiesneň, až som z toho začala mať úzkosti, že necítim sa proste dobre v tom, keď mi druhí ľudia vnúcujú svoje pravdy a svoje presvedčenia a nevedia o mne vôbec nič ani o tom, ako sa ja vnútorne cítim a čím som si v živote vlastne prešla, tak som začala vlastne prehodnocovať svoje správanie a prestala som to robiť aj ja, pretože som si naozaj uvedomila a aj vďaka štúdiu numerológie, ktoré postupne stále prehlbujem, že my sme tak rozdielni všetci, tak rozdielni a to je na tomto krásne, že my sa tu doplňame, my sa máme doplňať, obohacovať sa navzájom, lenže bohužiaľ my ľudia máme tendenciu druhých neustále presviečať o našich pravdách a máme pocit, že keď my niečo nejak máme, tak to tak musia mať aj všetci ostatní. A vlastne teraz tieto energie spôsobujú presne to, že sa budú rúcať tie naše presvedčenia a uvedomila som si, že naozaj je veľmi vhodné v tomto období, keď som sa aj pozerala do astrologického rozboru, čo sa momentálne odohráva na tej energetickej úrovni, že naozaj teraz to bude veľkou výzvou pre mnohých ľudí prehodnotiť svoje postoje vo svojom živote a mne úprimne sa posledné dni, by som povedala aj týždne,
diametrálne zmenil môj postoj proste k mnohým veciam v mojom živote. A rovno nadviažem na túto tému. Prečo som vlastne si dala pauzu z mojej práce a prečo som sa teraz do nej vrátila naspäť a čo som pochopila na to, aby som sa do tej práce mohla vrátiť naspäť. Mnohí ma poznáte, mnohí nie, ale ja celý život pracujem ako by som to tak zľahčene nazvala, že poradca zdravého životného štýlu, ale nakoniec by som to skôr nazvala takým lepším názvom, čo vlastne celostné poradenstvo. To znamená, že odjakživa som cítila obrovskú túžbu ľuďom pomáhať skvalitňovať ich život a postupne sa k tomu pridávali stále a stále nové ako keby také oblasti toho môjho poradenstva, že čomu sa venujem. A začalo to vlastne v roku 2008, keď som začala pracovať ako športový tréner. Potom som prešla skôr do takej pohybovej terapie, trošku som zjemnila ten svoj prístup, ako som sa vyvíjala ja a ten prístup k sebe, tak som sa potom vyvíjala aj čo sa týka práce s klientmi. A začala som vchádzať trošku do také väčšej jemnosti, hlavne čo sa týka aj práce so ženami, pretože myslím si, že my ženy potrebujeme trošku jemnejší prístup, aj keď niekedy aj nás ten život vyzýva trošku do takej tvrdosti a ráznosti, keď potrebujeme poriešiť nejaké životné témy. A táto práca ma postupne priviedla do práce alebo skôr do toho poradenstva ohľadom aj toho zdravia, čo sa týka holistického prístupu. To znamená, že prestala som sa orientovať len na telo a stravu. Začala som hodne riešiť vlastne aj psychosomatiku a vnútorné pochody a duševné procesy, pretože som si uvedomila postupne, že darmo človek rieši len to telo a chce byť krásny a chce mať dokonalé tehličky na bruchu, keď proste nemá poriešené svoje vnútro. A jednoducho to nemá zmysel a život nie je len o tom dobre vyzerať, ale aj sa dobre cítiť a mať ten život naplnený a byť šťastný po vnútornej stránke. Samozrejme, že aj pekné telo k tomu vie dopomôcť, keď sa v ňom príjemne a dobre cítime a vidíme po schodoch bez toho, aby sme sa zadýchali a neodpadli pri tom. Ale naozaj som prišla na to, že tá vnútorná hodnota je vždy viac. A potom som vlastne z toho trenérstva začala prechádzať do takej naturopatie, začala som sa zaoberať bylinkami, doplnkami výživy, detoxikáciami a začala som postupne, samozrejme som to aplikovala aj na seba, nikdy nerobím alebo nehovorím ľuďom o niečom, čo sama nemám na sebe vyskúšané, pretože ja som typ človeka, ktorý sa rád učí na svojich vlastných skúsenostiach a má to tak vlastne aj dané v tomto živote, že veľmi mi pomáha aj zbieranie informácií zvonka, ale ja som typ človeka, ktorý naozaj potrebuje si zažiť veci cez seba, aby mal to hlbšie pochopenie, ako tá vec naozaj funguje. A potom som začala robiť masáže, len ja som tie masáže robila z takého môjho veľmi zraneného ja a veľmi ma vyčerpávali. Ja som po 5 rokoch túto prácu musela ukončiť, pretože som cítila, že na to nemám energetickú kapacitu. A mala som skôr tendenciu ľudí zachraňovať a tým pádom som vlastne ako keby tú energiu, ktorú som mala venovať sebe na liečenie seba, som vlastne venovala druhým. Takže toto štádium života, kedy som naozaj začala mať aj veľmi vážne zdravotné problémy vďaka tej práci a k tej zlej rovnováhe, tak ma vlastne naučili vrátiť sa k sebe a riešiť prioritne seba až potom vlastne to, čo sa deje vonku. Ale to neznamená, že človek by mal očakávať, že môže pracovať s druhými, až keď je dokonalé, až keď má dokonale všetko spracované, lebo ja nepoznám človeka na tejto planete, ktorý by mal všetko dokonale spracované a myslím si, že to ani nie je vlastne úloha nás, aby sme od seba mali takéto nerealistické a vlastne ťaživé očakávania, pretože to je práca na celý život. To je proste niečo, čo nás bude stále sprevádzať a myslím si, že ak by sme už mali všetko vyriešené, tak dôvod na existenciu na tejto planete by sme už možno ani nemali potom. To síce neviem s určitosťou povedať, ale je to aspoň môj názor, každý si môže urobiť ten svoj vlastný. A potom, ako som ukončila tie masáže, tak som mala veľmi dlho také hluché obdobie, že som sa stále vracala naspäť k tomu trenérstvu, potom som skúšala niečo iné, potom tamto, potom ono. A nevedela som sa v ničom úplne ukotviť a nevedela som sa úplne v ničom nájsť a nechápala som prečo zažívam také hluché obdobie. A ja som vlastne prišla na to, že nebola som úplne autentická vo svojom prežívaní v živote a
tým pádom ma to oberalo energiu, pretože som robila to poradenstvo z úplne inej energie, ako pre mňa je vlastne prirodzená. Ja som to všetko vlastne teraz v poslednej dobe veľmi silno pochopila a pochopila som naozaj to moje fungovanie, tú moju energetiku, kto ja vlastne som a čo je mojou úlohou. A ako mám vlastne pracovať ja, aby som sa nevyčerpávala, aby to bolo v súlade so mnou a v rovnováhe so mnou. A ja som vlastne prišla na to, že gro mojej práce má byť zbieranie informácií, zbieranie životných skúseností a odovzdávanie ich ďalej formou informovania. To znamená, že mňa veľmi vyčerpáva to, keď sa snažím dlhodobo niekoho naprávať a hlavne aj ľudí, ktorí vlastne to naprávanie nechcú a nepotrebujú, že vlastne nie s tým za mnou išli. Alebo veľmi ťažko sa mi pracovalo s klientmi, ktorí naozaj reálne tú zmenu v živote urobiť nechceli, potrebovali byť skôr vypočutí a potrebovali skôr možno, by som povedala, nejakú odbornú terapiu. A ja som si uvedomila, že toto nie je moja prirodzená energia takýmto spôsobom pracovať. A preto som si teraz nastavila úplne nový spôsob práce, v ktorom sa momentálne ešte trošku tak ladím a spoznávam, pretože je to pre mňa niečo úplne nové. A ja som si uvedomila, že mojou prirodzenosťou je nahliadnúť do situácie človeka a nacítiť si tú situáciu, pozrieť sa na to z rôznych uhlov, pohľadov, vniesť do toho svoje životné skúsenosti aj práce s ľuďmi. A plus vlastne som do toho zakomponovala tú numerológiu, pretože ja ju fakt milujem a ja som sa numerológii venovala posledných 6 rokov, ale nie tak intenzívne ako v tomto období. Naozaj ma tie čísla začali extrémne fascinovať. A rozhodla som sa, že budem ich využívať ako svoju pomôcku pri mojej práci, pretože je to naozaj krásna pomôcka, ktorá veľmi účinne funguje a môže vlastne človeka, ktorý pracuje s ľuďmi, krásne nasmerovať k pochopeniu toho človeka, jeho inakosti. A vlastne toto je tá vec, ktorú som pochopila a preto sa teraz vraciam naspäť ku konzultáciám, ale bude to formou skôr už toho informovania a zistila som, že naozaj pre mňa to dlhodobé sprevádzanie človeka momentálne, pretože môže sa to zmeniť, ale momentálne to energeticky mne nevyhovuje. Takže som sa rozhodla, že dám vlastne von možnosť, že ak niekto potrebuje jednoducho vhľad do svojej životnej situácie, keď sa dlho točí v nejakom kruhu, cyklí sa, alebo proste nevie, že čo je vlastne tým jeho životným poslaním, že viem jednoducho na toto poskytnúť svoj pohľad. A dostávala som posledné roky veľmi silné spätné väzby, že vlastne mám naozaj taký dar, že dokážem si navnímať veľmi hlboko človeka a jeho dary a viem mu jednoducho povedať, že čo by bolo v jeho živote pre ňo asi to vhodné a aby sa tomu vlastne venoval a čo vhodné pre ňo nie je a čo ho vlastne naozaj vyčerpáva v tom živote. Ďalšia vec, ktorú som pochopila, že veľmi ma baví vlastne ukazovať ľuďom cestu k radosti a ukazovať ľuďom cestu k ľahkosti a ukazovať ľuďom cestu k naplneniu toho svojho sna a toho svojho životného poslania. Proste k odvahe robiť to, čo proste toho človeka naozaj baví. A mala som to v sebe už dlho, pretože ja som vlastne už popri tom, ako som robila trénerku, mala proste tendencie ako keby pomáhať ľuďom s tým, aby sa v tom živote našli, aby našli to svoje správne smerovanie, aby to vyživovalo ich dušu. A mala som aj často tendencie ľuďom vymýšľať nejaké podnikanie a pomáhať im ako keby aj naštartovať nejaký nový projekt. A v tom napríklad my manifestori podľa Human Designu sme naozaj vynikajúci, že máme ako keby takú schopnosť, že dokážeme nakopávať ľudí do nejakých akcií v živote, do nejakých činov. My nie sme majstri v dokončovaní a v nejakej vytrvalosti a tak vlastne funguje aj naša energia manifestorov, že my sme skôr šprinteri ako vytrvalostní bežci. A ja som naozaj začala teraz momentálne pracovať a tvoriť v súlade s tou svojou energiou, že prestala som sa tlačiť do nejakých dlhodobých výkonov. A preto napríklad pre mňa ani nie je energeticky dobre zvládnutelné dlho sa zaoberať nejakým jedným problémom a dlho jednou vecou. Preto pre mňa sa stalo naozaj momentálne veľmi vyživujúce to,
že som začala fungovať formou prenášania tých informácií. Takže mám z toho momentálne veľkú radosť, že som si našla konečne to svoje vlastné smerovanie a nebudem sa tlačiť do niečoho, čo mi vôbec nie je prirodzené, pretože ja som mala tendencie toto robiť celý život. Ale v podstate je to téma nás všetkých, pretože tento systém, v ktorom žijeme, je jednoducho stvorený tak, že má tendencie nás jednoducho pretvárať na niečo, čo vôbec nie sme, veriť veciam, ktoré vôbec nesúladia s našou dušou, kráčať po cestách, kde by sme vôbec nemali byť a potom sa čudujeme, že máme rôzne chronické ochorenia alebo nejaké vážne ochorenia alebo úzkosti, depresia a podobné veci. A toto je naozaj veľmi hlboká téma môjho života, ktorú budem tiež určite zdieľať, že jednoducho naozaj my keď nepočúvame to svoje vnútro, keď viac počúvame iných ako seba, môže to naozaj nakoniec vyústiť v depresie alebo v úzkostnú poruchu alebo čokoľvek iné, pretože to už je takéto posledné volanie duše. To už je taký posledný výkrik duše, že počúvaj ma, to naozaj nie som ja. Poďme robiť veci inak, poď žiť inak. Toto so mnou naozaj nesúladí a vlastne toto bola naozaj taká veľmi veľká téma môjho života, že ja keď som sa začala venovať duchovnému rozvoju, tak bohužiaľ som uverila rôznym dogmám o tom, aký by mal duchovný človek byť a nebyť, ako by sa mal správať, ako by sa mal obliekať, ako by mal vyzerať, kam by mal chodiť a podobné veci. A ja som nakoniec z týchto presvedčení, ktoré vôbec nesúladili s mojou dušou, a ja som reálne cítila, že sa v tom aj dusím niekedy, prišlo do bodu v živote, že naozaj to vyústilo vo veľmi silné záchvaty úzkosti a ja som nevedela proste najprv identifikovať, čo sa v mojom živote vlastne deje, prečo sa tak cítim. Ale ja som zistila, že moja duša v tomto živote chce robiť úplne iné veci, chce sa inak obliekať a miluje proste moja duša pekné veci, miluje sa obklopovať dobrými vecami a to, čo je pre niektorých ľudí gíčové, tak pre mňa je to krásne. Takže toto je vlastne to, že my si niekedy nedovolíme byť sami sebou, pretože sa bojíme toho, čo si o nás pomyslia iní. A ďalšia taká vec, ktorá ma veľmi zväzovala, že ja som bola vždy veľmi energický človek, aktívny, dynamický a v tých duchovných smeroch som si uvedomila, že je veľmi veľa potláčania tej prirodzenosti, že je tam veľmi veľa vyvyšovania tej umiernenosti, toho umelého kľudu a pokoja a niektorí ľudia takí sú od narodenia a to je v poriadku, lenže podľa mňa nie je správne, keď človek, ktorý je od prírody dynamický, aktívny, zhovorčivý, má rád v živote neustále nejaké zmeny, má rád tú energiu, keď je riadne rozprúdená, aby sa dával do pozície toho prílišného seba upokojovania sa. A vlastne často som si aj všimla pri práci s klientmi, ktorí za mnou chodili presne s týmito istými problémami, čo som mala ja, pretože naozaj to tak funguje, že my si priťahujeme takých istých ľudí, ako sme my sami v tom živote, že prichádzali za mnou presne s tými istými problémami, že odkedy sa začali venovať tomu duchovnú a tej spiritualite, že začínajú mať pocit, že sú úplne bez života, že ich ten život nebaví, že sú bez energie, necítia proste radosť, nevedia sa odviazať a stále viac a viac sa cítia byť taký udupaný a utlačaný. Toto som zažívala naozaj ja veľmi dlho, až kým som neprišla na to, že to absolútne nie je moja prirodzenosť. Toto nie je moja cesta. Moja cesta je niečo úplne iné. Takže týmto som vlastne chcela povedať o tom, porozprávať vám o tom, ako sa vyvíjala moja cesta v poslednej dobe a prečo som vlastne ukončila na nejakej časti konzultácie a zmizla som zo sociálnych sietí, pretože ja som naozaj cítila, že niečo nie je v poriadku, nejdem úplne tou správnou cestou pre mňa a ja som sa potrebovala oslobodiť. A vlastne toto obdobie, tento 9-kový rok je nádherný v tom, že nám pomáha sa oslobodzovať a tie energie, ktoré sú tu teraz vďaka postaveniu planét, proste je to naozaj dar, pretože my máme momentálne naozaj možnosť, ak sa na tieto energie naladíme, máme dar sa oslobodiť sa do svojej vlastnej vnútornej pravdy. A momentálne toto obdobie nás aj bude veľmi nútiť, aby sme sa pozreli do svojho vnútra a trošku sa tam prehrabali v tom svojom vnútri a vyčistili si ten svoj priestor a pozreli sa na to, že čomu my v živote veríme a možno sa
aj začali pýtať tej svojej duše teraz momentálne, toho svojho vnútra, toho svojho srdca, že naozaj to, čo teraz žijem, je to moje? Je to správne pre mňa? Alebo som to od niekoho prevzala a žijem život podľa niekoho úplne iného a necítim to tak, že to je pre mňa správne. Pretože ja si myslím, že ak nám do života prichádzajú pocity úzkosti, že sa dusíme v nejakých situáciách dlhodobo, že cítime tlak, napätie, že ráno nevstávame s chuťou do života, že nevidíme v tom živote pekné veci a máme naozaj pocit stiesnenosti, ako keby sme boli zviazaní nejakým lanom, ktoré niekto postupne stále sťahuje, tak je to signál, že v tom živote nejdeme to správnou cestou. A mne sa toto stávalo v živote veľmi často, aby som pochopila, že človek proste sem prišiel žiť samého seba, prišiel sa oslobodiť, prišiel zistiť, kto je a prišiel tie svoje dary zdieľať s tým svetom vôkol seba. Tým nechcem povedať, že každý človek má nejaké také poslanie, že sa musí stať teraz prezidentom nejakej krajiny a musí to byť, neviem, nejaké ohorúce poslanie, lebo vôbec to tak nie je. Proste sú tu ľudia, ktorých poslanie je stať sa dobrými rodičmi a priviesť na svet vedomé deti, vychovať vedomé deti. Sú tu ľudia, ktorí majú proste dar, že radi čistia proste priestor okolo seba a proste začnú upratovať priestory pre iných ľudí. A ja viem, že pre mnohých ľudí je toto nepochopiteľné, ale ja reálne naozaj poznám ľudí, ktorí robia veci, ktoré mnohým ľuďom prídu fádne, nezaujímavé, ale tí ľudia sú v tom radi. Ich to baví. A toto je to dôležité pochopiť, že my sa nemáme s nikým porovnávať, my nemáme žiť podľa nejakej šablóny a naše poslanie nemusí byť ohorujúce, nemusí nás poznať celý svet, ale máme robiť to, čo cítime vo svojom srdci. Niekto cíti, že chce celý deň chodiť po prírode, fotiť tú prírodu a zdieľať tie fotky so svetom. Aj to je krásne poslanie. Niekto cíti, že nechce sa mu proste podnikať v tomto živote, že mu je dobre v tom, keď môže ísť niekam do práce a príde domov, zavrie dvere a tá práca je za tými dverami a môže si užívať ten svoj voľný čas podľa seba. Proste všetci sme úplne iní. A naozaj toto obdobie nás bude vyzývať do toho, aby sme prišli k tomuto pochopeniu trošku hlbšie a aby sme rešpektovali druhých ľudí na tej ceste a nechali ich robiť to, čo ich baví, pretože niekedy, keď človek má proste frustrácie vo svojom živote a nejde to svojou správnou cestou, tak má potom tendenciu útočiť na ľudí, ktorí už niečo robia, čo ich baví a sú šťastní a podobne. A ja tej bolesti rozumiem, pretože ja som tiež bola dlho v tme a v tej tme ma iritoval každý žiariaci človek, ktorý už naozaj našiel tú svoju cestu a je spokojný so svojím životom. Takže viem to pochopiť, aký to je pocit. Ale naozaj v tomto období toto všetko bude preverované, bude sa to vyplavovať na povrch a budú sa vlastne teraz hodne aj čistiť rôzne dogmy, čo sa týka nejakej viery, čo sa týka duchovného smeru, takže môže sa stať, že naozaj teraz budete možno mať potrebu spochybňovať svoje nejaké doterajšie smerovanie, čo sa týka nejakého spirituálneho smeru, a je to úplne normálne. Proste v tomto období to príde a prichádza, je to tu. A čo sa týka ešte mojej práce, tak začala som sa opäť venovať naplno maľovaniu transformačných, energetických, harmonizačných obrazov, ktoré môžete vidieť aj tuto za mnou. A toto sú moje také najnovšie kúsky z tohto roka, pretože moje umenie sa naozaj veľmi diametrálne zmenilo potom, ako som si dovolila vlastne tvoriť to, čo naozaj cítim, to, čo naozaj vychádza z hĺbky mojej duše. Sú to obrazy možno, ktoré sa nebudú páčiť každému, ale chcem vás pozbudiť jednej veci, že ak cítite, že vás niečo naozaj baví a vy v tom vidíte tú hodnotu, tak to proste robte ďalej a nie sme tu preto, aby sme uspokojili každého potreby a nie sme tu preto, aby sme každému vyhovovali a podobne, pretože ja som veľakrát zo začiatku pred 8 rokmi, keď som začala malovať tieto harmonizačné obrazy, veľakrát prestala, veľakrát som sa spochybňovala, pretože prichádzali do môjho života ľudia, ktorí
hovorili napríklad o tých obrazoch, že sú veľmi gíčové, alebo proste, že sú príliš farebné, alebo sú stále také alebo onaké. A ja som vtedy ešte nemala to zdravé sebavedomie v tej svojej ceste a mala som stále tendencie to spochybňovať, čo robí veľmi veľa ľudí na tej svojej ceste toho poslania, že spochybňujú to, čo robia, aj keď cítia, že je to ich cesta, aj keď cítia, že to je to pre nich to práve orechové. Ale je to v poriadku, pretože toto je vývoj. Všetko je proste vývoj a chcem vás len podporiť v tom, že ak veríte, že je pre vás niečo správne, ak vám to vykozli úsmev na tvári, keď sa tomu venujete, ak cítite v tom duševné uspokojenie, ak vás tá oblasť zaujíma, fascinuje, cítite k tomu ťah, robte to aj naďalej a kašlite na to, čo si o tom myslia ostatní, pretože nikdy vás nebudú chápať, nikdy nebudú vedieť, čo vy cítite, ako pozeráte na svet a prečo to vlastne robíte. A rozhodla som sa, že teda sa pustím opäť do tohoto všetkého, čomu sa momentálne venujem v plnou parou vpred a budem sa tomu venovať naďalej, ale samozrejme, že teraz v súlade sama so sebou a so svojím energetickým nastavením, pretože ho mám trošku iné a jednoducho chcem ako keby prinášať tomu vonkajšiemu svetu inšpiráciu a chcem vlastne ďalej motivovať ľudí k tomu, aby robili to, čo cítia vo svojom srdci, že je pre nich správne, aby išli tam, kam ich to ťahá, bez tých obáv a bez strachov, pretože myslím si, že strach je dôležitý v určitých situáciách v našom živote, keď nám reálne hrozí nejaké nebezpečenstvo. Vtedy je úplne adekvátny a mali by sme ho vypočuť a nebyť hlúpy v niektorých situáciách. Ale myslím si, že je tu zbytočne veľa strachu, ktorý nás limituje. Zbytočne veľa strachu, ktorý nás odpája od toho nášho vnútorného cítenia, ktorý nás často uvrhne do utrpenia, do tápania proste v tom živote a potom nevieme vlastne ani kto sme a kadiaľ chceme ísť, pretože máme strach ešte aj z toho, aby sme nazreli do svojho vnútra. Takže cítim, že toto je súčasťou mojeho poslania, že vlastne chcem ako keby pomôcť ľuďom nájsť tú svoju cestu k svojmu poslaniu, pretože ja som ho našla a som v tom ako ryba vo vode v týchto témach a mám z toho radosť, keď môžem o nich rozprávať a keď ich môžem prinášať medzi vás. Takže toto je asi všetko, čo by som dneska s vami chcela zdieľať v tomto videu trošku dlhšie. Ale verím, že si nájdete čas si ho pozrieť, veľmi sa poteším vašej spätnej väzbe a keď to tak cítite, veľmi sa poteším aj vášmu zdieľaniu, čo sa týka týchto tém, o ktorých som dneska rozprávala. Či tiež pociťujete podobné pocity ako ja alebo ďalšími ľudia, čo sa týka tohto 9-kového roku, kedy sa ukončujú vlastne tie staré vzorce správania, tie staré energie. Či cítite momentálne vo svojom živote nejaký ťah k niečomu, čo ste si predtým nikdy nedovolili žiť alebo robiť, alebo či vnímate, že sa vo vás rodí niečo úplne nové, čo by vás predtým v živote nikdy nenapadlo, že by ste vôbec robili, že by ste sa vydali vôbec takouto cestou vo svojom živote. Takže naozaj sa budem veľmi tešiť, ak to so mnou pozdieľate a rozhodla som sa, že takéto videá budem s vami zdieľať častejšie. Ako často to bude, to neviem, pretože mojou prirodzenosťou je veci neplánovať nejak veľmi, ale naozaj žiť s takým prirodzeným tokom tých energií a toho života. Takže keď budem cítiť opäť túžbu s vami niečo zdieľať, tak určite to urobím. A ja sa s vami na dnes lúčim. A čo budem určite prinášať na svoje sociálne siete, bude pravidelný vhľad do každého týždňa, čo sa týka energetiky, toho kolektívneho vedomia, že čo momentálne by sme mohli riešiť, čo sa bude riešiť a na aké témy by sme si možno aktuálne mali posvietiť v tom našom živote, pretože toto ma naozaj veľmi, veľmi baví v tomto období. Takže ďakujem veľmi pekne a vidíme sa niekedy na budúce.